peniaze, o ktoré sme ukrátili zamestnancov, takže teraz sme im ich len naspäť vlastne vyplatili. Ušetrenie aj vďaka tomu, že na úrade pracuje o 30 pracovníkov menej, úradníci tak na odmenách dostali v priemere po 700 eur. Ja som presvedčený, že si to zaslúžili. Či je kríza, alebo nie je kríza, bude byť rozhodovať každý úrad samosprávy. Odmeny v čase krízy sa nepáčia opozičným poslancom a ani Pešovčanom. Myslím si, že to nie má mysle. By sa malo šetriť na každom mieste. Poslanci kritizujú aj vyplatenie odmien tesne pred regionálnymi voľbami. Čo bolo to možno treba rozdeliť riadne nejako čas dať za leto, detko teraz. Ja som tých všetkých ľudí prijímal na úrad za 8 rokov si vyplatím, ja som nepotreboval kupovať. Úradníci si svoje odmeny podľa zákona zaslúžia, aj keď v tomto roku kvôli šetreniu nemohli absolvovať ani povinné školenia. Z Prešova jediná televízia Markíza. Po všetkých slovenských mestách a dedinách vrcholia prípravy na dušičky. V Nitre museli okrem klasickej úpravy hrobov odstraňovať náhrobkové miesto. Títo manželia sem chodia pravidelne na hrobky. Nepapaj, to je bakanica. S tým sa iba ucíra nosík, pusinka a stôl, áno? Tak. Tak, nosík si utrie, Minka. Aj pusinku utri? Tak, no. A stôl utri. Aj stôl utri, Eminko. No. Tak, Eminka si utre nosík, no. A kde máš čaj? No, zakryť čaj. Čo to je? Čaj, no. A kde je lampa? Emi. Nepapaj servítek. Tak, a už ho nemáš. A jak to zakričíš, Emi? Emi, jak zakričíš na Alexka? Ali. Jak? Ali, no. No. A co robí Žižinka? Pá, no. Pá. A jak robí Pipinka? Pi, no. A lev, jak robí lev? Wow. A povedz hroch. Hroch. No. Ali, zakričíš, no. Emi. A ešte povedz lampa. A ne, Ali, lampa. Povedz lampa. Apa. No. A daj pápa. Daj, pápa, pošli bačenko. Bá, no. A mrkni na mňa. Mrk. A sprav mi kuk. Ali, byl u nás dneska, že? Hráli ste sa? No. A co robí bábo? Nana, bábo, no. Máš bábo? Urobíš ha, bábu? Tak, spravíš tak, že? Ha, no. A jak spravíš mu mojenko? Mojenko, tak mu spravíš, že, babenku? No. Tak, no. Jej, tak sa zoprela. A jak robí? No, a vláčik jak robí? Vláčik. Tak ide vláčik, ši. Že, Emi? No. No, daj pápa. Ešte sprav ťapušky. Sprav ťapušky. No. Dobre. Čo to? A povedz, toto je? Povedz, čo to je? No, pošli ba a už dosť, áno? Dobre.